Forma sa robí tak, že do pripravenej plasteliny sa vtlačí daná figurka, postupne sa opracuje do nejakej roviny deliacej, aby sme to vedeli pekne oddeliť, ide, aby tie hrany boli pekne ostré a čisté. Keď táto je celá figurka spravená, dá sa do nejakého rámika, ten rámik sa stiahne a figurka sa zaleje hmotou. Ja na to používam proste hmotu silikónovú Nucopren, ktorý znesie teplotu až 260 stupňov Celzia. Táto forma sa pekne spojí, stiahne sa drôtom a dám potom už len rovno pod túto taviacu piecku. V taviacej piecke sa mi zohrieva cín, na tú teplotu 240-260 stupňov Celzia. Cín sa používa tyčový, originálny, proste je to zliatina cínu a olova. Po odliatí figurky vo forme sa tá stade vytiahne a pilníkom sa opracuje spodná časť, aby vlastne figurka stála na rovnej ploche. Keď je táto figurka pripravená, začína na sa povrchová úprava. Najkrajšia úprava je však proste farebná. Je to malovanie ručné, ktoré trvá 6, 8 až 10 hodín, závisí podľa veľkosti figurky a tvaru figurky. Keď takto je figurka hotová, zamalovaná, tak sa položí pekne už na šachovnicu. Šach sa položí na taký stolík a dáme si pohár vína a môžeme hrať.